Odkedy sa mi narodila dcéra, viac ma zaujíma priestor, v ktorom žijem. Nakoniec som si uvedomila, že vďaka ľuďom, ktorí boli pri mne a ktorí sú dnes mojimi priateľmi, najmä môj vstup do politiky môže byť tým momentom, kedy začnem svoje okolie meniť k lepšiemu. Po rozhovoroch s vami viem, že spoločne chceme, aby naše deti mali kde tráviť svoj voľný čas, aby študovali na kvalitnej škole a aby sme my rodičia nemuseli za prácou odchádzať ďaleko od našich rodín. Čo je teda môjim cieľom? Jednoducho chcem urobiť všetko preto, aby sa nám tu žilo dobre. Problémom slovenskej politiky nie je pár prospechárskych jedincov, ale množstvo mladých, šikovných ľudí, ktorí sa tvária, že sa ich politika netýka.